ktoré vidíte, kde sú páchatelia. Jeden z nich je ozbrojený, bude zneškodnený výstrelom do ramena. Okolo ho uvidíme. A druhý páchateľ sa bude snažiť ujsť, ale tam už bude služobný psík, ktorý ho zadrží a zneškodní. Toto páchateľu prvé vozidlá, z ktorého vystúpi osádka. V momente, vidíte, padol na zemi trafený do ramena, na druhej strane tam máme psíka v akcii. Sme v priestore zasadenia, momentálne je to Afganistan. V tomto prípade vidíte zvyšní členovia osádky, ktorí momentálne nie sú nejak zainteresovaní do zásahu, museli vytvoriť kruhovú obranu, pretože sme v nepriateľskom území a nevieme, či tu ešte nie sú nejakí ľudia, ktorí by na nás eventuálne mohli zaútočiť. Takže ostražitosť nadovšetko. Poďalšie, tieto správy sme dostali, vlastne bola to informačná správa, máme tu spravodajskú službu, ktorá s nami úzko spolupracovala s ňou. Táto akcia bola utajená, ale nikdy nevieme, čo sa mohlo dostať. Tam vidíte odvádzanie páchateľa do prvého vozidla. Psík si s ním poradil, je spacifikovaný, spútaný do vozidla. Možno zranený, nevieme. Druhý páchateľ momentálne dochádza k jeho spútavaniu, tiež je zneškodnenie na zemi. Teraz uvidíte osobnú prehliadku, pretože pokiaľ spútame nebezpečného teda páchateľa, musí byť u ňo vykonaná osobná prehliadka, pretože môže pri sebe čokoľvek iné mať. Je odvádzaný, takisto nasadá do auta. Teraz si svoju prácu vykoná služobný psík, ktorý je určený na drogy alebo na omamné látky, aby som to upresnil, pretože nevieme, čo môže byť vo vozidle. Mali sme hlásené, teda, že tam budú nejaké drogy, že vieme, veľmi dobre sa s tým obchoduje, z toho sú financované rôzne nebezpečné skupiny.